Manuel Bacigala z Popradu vyfacoval karbobrúsku zo skladu. Tú starú božku, karbošku, poškodenú trošku a poď hore za to železa ohradu. Už si dneska minul 4 kotúče. Čo s tým robíš Bacigala do púče? Včera flexku na rexku na testovide v Tesku, však vedúci tá z vodováhu utoče. Ja toho Bacigalu zabijem! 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 Vysvetľujte zdrogovanej mládeži, že sa im nenačíta brúsny kotúč na veži. Sa tu s tým prtkáš a trtkáš, furt sa tu s tým švrtkáš, 3 dny sa tu jebeme a čas beží.